neviem, ako to všetko začalo. Raz večer som došiel domov, zapol televízor a zaspal. Anciaško, ty dnes vari v tepláku rozvážaš? Fíha, to sú boresy. Najskôr som sa zahambil, ale za pár sekúnd som zistil, že aj keď som v meste, cítim sa ako doma. Tento zázrak, čo mám na sebe, mi dodáva nielen domácu pohodu, ale aj seba dôvera mi zrastla na zdravú úroveň. Dokonca sa nemusím po fajronte ani prezliekať. No čo je toto? Anciaša tvojho. Môjho? Ja idem splniť to, po čom celý život túžim. Čo keby ma zobrali za naozajstného kamilistu? Áno, si prijatý. Verím ťa. Tvoja prvá jazda bude na Ukrajinu. Ďalej pôjdeš podľa mojich pokynov. Vždy sa všetko včas dozvie. Ten ružový pásik bola naozajstná drážďovka, ktorá porušila úplne všetky pravidlá bezpečnosti na cestách. Nie! Nie! Vytáčam 112. Pán doktor, musíte rýchlo prísť, ja niečo som prešiel. Dovolíš? Štartujem motor a mierime na Užhorod. Milica od Dunavy zaspala. Spomínam si zo školy, že dážďovky sú veľmi citlivé na svetlo. Tak som jej na prvej pumpe kúpil slnečné okuliare. Veľa dážďa. Tu by som bola ako doma. Hej, čo je to tam na ceste? Hrochom prostred? Banány. Anciáša môjho? No predsa v Egypte šéf nás poslal naložiť špeciálny piesok. A kým nám ho naložia, tak si pozrieme. Pyramídy. Toto čo je? Velikán sedí na čale. No to som ešte nevidela. A to, Štefanko, to kto je vedľa teba? To je môj Anciáš a jeho kamarátka Milica. To on ťa vyslobodil z toho prekliatia. Anciáško, ďakujem ti. Vďaka Anciášovi si teraz môžeš splniť svoj sen a stať sa sprievodkyňou v pyramídach. Kandid má pod turbanom schovaného zlého hada. Ak ho neposlúchne, pohryzie. Had nikdy nespí. Celý deň aj celú noc stráži Kandida a núti ho robiť zlotu. Mám ho! Dobrý deň, pán minister. Kandid mal pod turbanom zlého hada. Kto vie, čo by mu ho prikázal, urobil. Tak som ho zneškodnil odstredilou silou. Ale Kandidka povedal, že budeš poriadok. Som Egreša. Už roky žijem sama so synom. Manžel